Je toto tá nová politická kultúra, keď sa pozrieme na to, čo ste sám kritizovali pred chvíľou, či už pán Blaha, pán Danko? Pozrite, to je tak. Na tú politickú kultúru potrebujete viacerých. Ja osobne som ju deklaroval pri nástupe do pozície predsedu parlamentu a snažím sa ju osobne aj nejakým spôsobom, svojim štýlom politiky a slušným správaním ukazovať. Ale ja žiaľ nemôžem tých pánov tu, tých najvulgárnejších politikov, ktorí nič inšie nemajú, len vykrikujú, urážajú, nadávajú, tak ja nemôžem za to, že ten parlament je dnes taký nekultúrny, lebo ja som chcel mať novú politickú kultúru. Áno, sú niektoré momenty, ktoré zbytočne vyrušujú, pretože by som bol rád, keby sme radšej hovorili v týchto reláciách o tom, čo všetko vláda, hoď je 3 mesiace aj s cestou pri moci, už dokázala spraviť a aby sme vlastne nevytvárali obraz, že tu dnes na Slovensku je len trestný poriadok, dopravná nehoda a zvesený obraz. Samozrejme, tieto veci sa musia vyriešiť, ku každému treba mať nejaký prístup, ale vráťme sa naspäť k práci pre Slovensko a